všetkým, ahojte, a už som sa vrátila z prespávačky. Teraz čakám v aute a potom pôjdeme na Karmet. Takže dneska v Šamorine od 21:00 bude Karmet. Keď niekto chce v Šamorine pri Kauflande, choďte. A tu som so svojím psíčkom. Otvorím okno. Zavrel otec auto. Pozrieme sa, čo tu má. Možno, že tu má peniaze. On tu nemá peniaze. Je to dobré. Čo tu má? Nič. Ako mi je teraz trochu nuda. Ako by keď niekto má nejakú hru, tak povedzte. A prosím vás, povedzte, kto je vaša obľúbená BFF, lebo moja BFF je Alexia, čo sme boli tam na jej prespávačke, a Saška. To je tiež z mojej školy. Asi ja na toto video teraz pozerá. Keby čo, tak daj mi like. Všetky, čo majú BFF alebo frérov, tak napíšte to sem v komentári. No a ako keby. Je to z môjho telefónu. Čakaj. Takáto vidíte. Už som to prilepila naspäť. Ale je mi nuda, chápete? Je mi nuda. Ja neviem, koľko ešte budú, teraz ich zavolám. A bude druhá časť. Všetkým ahojte.